tak ja prepnem do slovenčiny. Prednáška bude v slovenčine, nakoľko Alexa nie je moc známa tu na našich končinách a chcel som to trochu priniesť tomu slovenskému publiku bližšie. Aby som sa v rýchlosti predstavil, som pomerne vášnivý zastanca cloudových technológií. Moja taká prvá cloudová láska bola na vysokej škole, kedy sme asi medzi prvými, ak nie jediný, medzi vysokými školami so spolužiakom rozbehli OpenStack ako privátny cloud katedrový, na ktorom stále prebieha tá výučba a vzdelávame ešte dodneska, môžete stretnúť, kde chodím prednášať na Univerzitu Žilinskú o cloudových technológiách. Je to celkom záujem. V súčasnosti pracujem pre DaVinci Software ako cloudový špecialista. Mám veľmi bohaté skúsenosti s AWS-kom, čo sa už týka dizajnu, architektúry a automatizácie nočných deploymentov a podobne, čo určite poznáte. Aby to nebolo tak iba, že vravím, že viem, tak snažím sa to nejak podstrhnúť certifikáciami, čo sa mi podarilo úspešne absolvovať tie najvyššie, čo Amazon poskytuje. Takže slobodne sa ma pýtajte, čokoľvek vás zaujímalo. Keď už na tom PyCone, tak samozrejme som hobby programátor Pythonový a veľmi tiež vášnivý muzikant. O 2 mesiace maturujem, aby toho nebolo málo, keďže informatika sa musia stále vzdelávať, takže... No, ale poďme ďalej o to, čo bude podstatné. O čom sa budeme dneska rozprávať? Bude to Alexa, ktorá neviem, ako ju tu poznáte, ale myslím si, že v našich končinách je skôr známa tá Siri alebo Google Assistant. Alexa je úplne to isté, len od Amazonu. A v podstate je to iba nejaký hlasom ovládaná aplikácia. A chcel by som popri tom ešte aj ukázať nejaké tie benefity AWS-ka, nakoľko s ním pracujem, ale nechcem teraz tvrdiť, že by bol Azure alebo Google Cloud nejaký horší, to určite nie, len nemám s ním také skúsenosti, takže radšej budem hovoriť o niečom, čo reálne viem, ako o niečo som bol ledva zakopol. Toto je oficiálna definícia, ktorou definuje Alexu Amazon. Veľmi v skratke, je to obyčajné zariadenie, ktoré má vám priniesť nejaký ten experience komunikácie ako keby s reálnym človekom, s tým, že na pozadí je nejaká umelá inteligencia, ktorá vykonáva to, čo po nej chcete. Nachádza sa už v strašne veľa zariadeniach, či už sú televízie alebo rôzne smart zariadenia. Veľa ľudí je paranoidných v súčasnosti, že ich vláda odpočúva a podobne, ale keď sa prenesieme cez túto paranoju, tak je to fakt zaujímavá technológia. Nejak takto vyzerá rodina zariadení Alexa, ktoré sú akože hardwareové, ale vravím, Alexa už je samostatné stojaca aplikácia. Dneska ju dokonca budeme demovať z telefónu môjho, takže všetko je zadarmo, nemusíte si absolútne nič kúpovať. Keby ste chceli vidieť, donesol som aj svoju Alexu hardwareovú, keby ste chceli ošahať, ako to vyzerá, je to fakt malé. Ale vravím, v telefóne nám úplne bude stačiť na to, čo potrebujeme. A teda hovorím stále o tých Alexa Skills, a aby sme si ujasnili, že čo to vlastne je. Skill úplne jednoducho je aplikácia pre Alexu, není za tým žiadna mágia. Tieto skilly môžu byť viacerých typov, chcel by som vám ukázať dneska, ako si vytvoriť custom skill. Je to tak jednoduché, že behom týchto 40 minút budete schopní si podľa mňa sami spraviť nejakého smart asistenta, ktorý sa bude s vami rozprávať. Samozrejme je tam viacero možností, ktoré tá Alexa podporuje, dokážete si spraviť nejaký automation vašej domácnosti, či už to svetla alebo rôzne zariadenia a ovláda si to cez obyčajný Pythonový kód. Pomerne jednoduchý. Dobre, je čas na demo, dúfam, že ma bude Alexa počúvať. Tak predvedeme si, ako to vyzerá. Open PyCon. Welcome to PyCon Alexa Skill. Introduce yourself. Hi everyone. I'm glad that I can be part of PyCon 2019. My name is Alexa and I hope you like this talk so far. No, takže toto bolo nejaké jednoduché predstavenie. Ukážeme si ešte druhú nejakú funkciu, ktorá tá Alexa poskytuje, a síce, že je schopná zachytiť to, čo hovorím, a z vety vyťahnúť nejaké parametre, nejaké premenné, s ktorými, na základe ktorých dokáže reagovať, dokáže ich spracovávať. Open PyCon. Welcome to PyCon Alexa Skill. What is blue and yellow? When you mix blue and yellow, you will get green color. No,
zistiť, ako sa miešajú farby, bolo asi najťažšie na celom, ako sa to naprogramovať, kým som to vygooglil, keďže to nepamätám z základnej školy. Takže dúfam, že sa nám to bude páčiť potom. Ale ako ste mali možnosť vidieť, dokázala plynule reagovať na to, čo hovorím a vytiahnuť si z tej vety nejaké tie atribúty a zareagovať na ne. A dneska vlastne by som chcel prejsť celý ten proces, ako sa vytvorí nejaký takýto úplne jednoduchý skill. A však veď uvidíme. Musíme si prejsť za nejakú nutnú teóriu, bez toho by to nešlo, aby sme sa vedeli orientovať v tých pojmoch. Len veľmi skrátke, tie komponenty skillu, je to intent, čož je nejaká množina tých akcií, ktorá dokáže Alexa vykonať, čiže už to bolo to predstavenie sa napríklad. Potom sú to nejaké frázy, ktorými to vyvolám, ako som povedal, že predstav sa, to bola napríklad nejaká fráza, ktorá dokázala otvoriť ten intent. Invocation name je názov toho skillu, ktorým som ho otvoril, to bol ten Open PyCon. Potom sú to samozrejme nejaké multimédia, tá servisa, ktorá vám bude odpovedať na to, čo hovoríte Alexe, musí byť verejne dostupná. Je viacero možností, dostaneme sa k tomu, v podstate je to hociaký server, ktorý dokáže odpovedať na HTTPS post a potom posiela zase HTTPS naspäť. A keď to všetko pospájame, tak nám vzniká konfigurácia, ktorá to nejak zlepí dokopy a bude nám to pekne fungovať. Dobre, takže ako to vlastne celé funguje? Používateľ naľavo povie niečo, tá veta prenáša buď cez audio vstup, alebo cez vizuál. Ten vizuál, oni majú podporu aj pre niečo, ako sú aplikácie pre telefóny a tablety, či dokážete tam aj klikať. Potom to ide všetko do Amazonu, do cloudu, kde sa robíš ten speech recognition, machine learning, natural language understanding, text to speech a podobne. Čiže vy ste úplne odbremenení od tej celej magie, od toho ťažkého, čo je tá celá matematika a fyzika za tým. A potom je ten intent už po tom spracovaní, kedy sa spracuje ten váš hlas, prichádza na vašu službu. Čiže nejaký Pythonový kód, nejaký Pythonový server a vy už tam robíte čisto iba logiku. Čiže vo výsledku pracujete iba so stringami. To je úplne všetko a celá magia Alexy. A potom samozrejme vrátite nejaký string, nejaký response na to, ako čo ste spracovali. Zase to prejde nejakým tým cloudom a prečíta vám to. Čo je za tým všetkým? Sú to dve služby od Amazonu. Je to Amazon Lex, ktorý práve robí ten speech recognition, konverziu a natural language understanding, a Amazon Polly, ktorá to dáva do ľudskej reči. Ak by sa vám náhodou nepačilo, ako je implementovaná tá Alexa, tak Amazon vám vôbec nebráni zobrať si priamo tejto služby a spraviť si vlastnú implementáciu. Čiže je to zase iba nejaká nadstavba pre tých používateľov, aby aj mali trošku zjednodušený život. Dobre, tak ale teda poďme trošku technickejšie sa pozrieť na vec. Ako som vravil, celá tá komunikácia prebieha na úrovni protokolu HTTPS cez SSL a všetko to funguje na princípe JSONov, čo už si celkom s Pythonom rozumie. A to telo JSONové obsahuje úplne všetko, čo vy potrebujete na to, aby ste dokázali reagovať na to, čo ten používateľ hovorí a nesie si v sebe všetky dôležité parametre. Keď sa pozrieme na to, ako to vyzerá, toto je reálne to, čo vám príde z tej mojej ukážky na váš server, kde vám beží teda nejaký ten HTTP server. A vám všetko, čo treba spraviť, je, nemám s tú ukazovatku, ale dúfam, že to tam nájdete. V podstate vám stačí spraviť request intent name a if takéto meno, tak vykonaj niečo iné. Áno, áno, presne to. Týmto spôsobom v podstate iba si spravíte za tú nejakú kolónku pre tú akciu, ktorú potrebujete vykonať a potom už robíte to, čo potrebujete. Toto je zase pre zmenu intent s tými rôznymi atribútmi, kedy som sa aj pýtal na tie farby. A opäť raz je to úplne jednoduché intent slots color A a value. V tejto value vám príde obyčajný string s tým, čo ona vytiahla. S tým, že vy absolútne znova neriešite nejaký, aby to správne pochopila tú vetu, aby našla ten atribút v tej vete. Všetko je vyriešené za vás. Vy vo vašom tom výslednom kóde riešite fakt stringy a JSONy.
Toto je zase odpoveď, ktorou vy odpovedáte. Je tam toho viac, ako by sme potrebovali vidieť, ale pre nás je dôležitý nejaký asi 6. riadok CCA, tam ako je ten response out of speech text, kde vy opäť raz, potom ako ste to spracovali, vracete iba string a poly nám ho prečíta. To, čo sme počuli ako rozpráva, to je všetko iba string, ktorý som poslal z nášho Pythonového kódu. Dobre, takže to bola taká ukážka toho, čo vieme spraviť a teraz sa poďme pozrieť na to, ako. Na to, aby sme spravili nejaký skill, potrebujeme niekoľko vecí. Jedna z nich je mať účet v developer konzole. Táto konzola je veľmi pekne spravená, budem ju aj ukazovať. Je zadarmo. Vzhľadom na to, koľko funkcií poskytuje, je to až trochu neuveriteľné v dnešnej dobe, že je zadarmo, ale je. A potom, ak som vraval, potrebujete mať nejaký endpoint, ktorý je verejne dostupný na internete, ktorý vám dokáže spracovať tieto HTTP cally. Najjednoduchšie z nich je, keď to máte priamo v AWS-ku ako Lambdu, ktoré si tiež povieme trošku viac o chvíľku, pretože je to spojenie Amazon a nemusíte tam riešiť nejakú autentifikáciu a podobne. Ale samozrejme, nič vám nebráni mať správne nejaký hociaký server aj vo Flesku alebo absolútne čokoľvek, len aby to vedelo reagovať na to HTTPčko. Takže tá Lambda. Čo je super na tomto všetkom je to, že dokážete takéto aplikácie mať rozdistribuované po celom svete, akože vyslovene na ktorom kontinente chcete, s tým, že je to všetko zadarmo. Reálne je to zadarmo. Samozrejme bacha na to, ak sa neviete môcť hýbať v AWS-ku, môže vás to stať dosť viac, ale keď sa viete v tom trošku hýbať, tak máte to reálne zadarmo, pretože Amazon poskytuje každý mesiac 1 milión callov na Lambdu zadarmo. Čož typujem, že asi len tak ľahko nebričnete s vašim kódom. Akože veľmi vám to prajem, aby vaše aplikácie boli úspešné a aby ste lámali takéto rekordy. Ale keď si budete niečo skúšať, tak podľa mňa ste v pohode. A dokonca aj keď miniete tento free tier, tak aj potom oni nejakým spôsobom prispievajú, takže stále sa tam dá žiť zadarmo, povedzme. Čo je super na tejto Lambde, je to kvázi serverless princíp, kde vy píšete bez nejakého provisioningu alebo deploymentu serverov priamo kód, môžete písať priamo do konzoly AWS-kovej a ona sa spúšťa na pozadí. S tým, že sa automaticky škáluje, kód vám beží paralelne a každý ten call je spracovaný individuálne a ako som vravil, môže byť hocikde na svete postavený. A vy vôbec nič nemusíte riešiť. Vy máte pekné iba idečko nejaké kvázi a všetko sa rieši za vás na pozadí. Dobre, dokumentácia Amazonu zhrnula, ako spraviť ten skill v 6 nejakých krokoch. Postupne si prejdeme všetky, takže nemusíme to čítať teraz. Prvým krokom je nejaký design toho kvázi frontendu. Odporúča sa, respektíve už postupne začínajú vychádzať aj rôzne knižky, aj nejaké metodiky, ako vytvárať ten frontend pre vás. Lebo v podstate prešli sme si rôznymi fázami. Už najprv to bol command line, potom to bol nejaké GUIko a teraz to vyzerá, že podľa všetkého ideme do nejakého hlasu. Nevrajím, že to tak bude, ale je okolo toho už dosť veľa magie, akým spôsobom zaručiť, aby ten používateľ mal pocit, že sa reálne rozpráva s nejakým človekom a aby nebola nejak poškodená taká plynulosť komunikácie, nech to nie je repetitívne a podobne. Není to úplne jednoduché vedieť zareagovať na toho používateľa nejakým takým prirodzeným spôsobom. Dobre, ďalší krok je konfigurácia skillu v developer portále. Každý skill potrebuje mať nejaké meno, potrebuje mať nejaký jazyk, s ktorým bude hovoriť, tých jazykov je viacero, on podporuje každý ten, to rozpoznávanie hlasu rozpoznáva rôzne dialekty, napríklad Amazon mal problém s tým, že Alexa nedokázala reagovať na britskú angličtinu nejakú dobu, nerozumela jej, ale už to akože fixli a tým pádom vám dokáže aj odpovedať v iných dialektoch. Potom si sa vyberie nejaký model toho skillu a spôsob, akým bude hostovaný. A teraz si to celé ukážeme. No, nejak takto vyzerá ten developer portál. Má to veľmi pekné rozhranie. A vytvorenie skillu je fakt veľmi primitívne. Keď zadáte meno,
Ako som vravel, to sú rôzne jazyky, slovenčinu tam určite nenájdete, ani češtinu tam nehľadajte. Neviem, či vôbec niekedy sa dočkáme, ale dúfať môžeme. Vyberáme si custom skill, ako som vravel, lebo nechceme mať nič predpripravené, čo si spravíme sami. A potom si vyberáme to, že to budeme mať hostované v tom AWS-ku, respektíve nami. Môže to byť hocičo, aj ten Azure napríklad. Vytvoriť skill. Ešte by sme mali mať jedno. Áno, začneme from the scratch. Hotovo. Dostávate sa do developer portálu, ktorý vám umožňuje jednoduchým klikaním, hoci nie nevyhnutné, všetko dokážete riešiť na pozadí nejakými JSONami a podobne, ale dokážete si viac menej všetko vyklikať, či už je to nejaké to, tie intenty alebo tie frázy a podobne. A to si ukážeme na tých príkladoch, ktoré pre mňa to náš skill PyConovi, ale proste posunieme sa asi v prezentácii ďalej. Čože je tretí krok. Ideme teraz vytvárať interakčný model. Interakčný model je definovaný ako nejaká zbierka tých všetkých intentov, všetkých fráz, spôsob, aký dokáže používateľ komunikovať s tou Alexou, takisto tam môžeme definovať tie argumenty, ktoré som vravil, napríklad tie farby, ktoré vyberá, definujeme tam tie frázy, dokážeme tam definovať nejaký spôsob dialogov s používateľom. A vravím, môžete to buď vyklikať, alebo vám to vygeneruje výsledne JSON, ktorý je potom prenositeľný. Takže poďme sa pozrieť, ako vyzerá tá naša demo aplikácia. Keď si pozrieme invocation, tak práve tu navidíte ten invocation name, ktorý som vravil, že je povinný, to je spôsob, akým sa otvára tá aplikácia. Keď sa pozrieme na intenty, sú vypísané všetky, ktoré sú použité. Všetky s tým, čo majú prefix Amazon, sú nejaké built-in, kedy Amazon sa o vás dokonca tak stará, postupne to rozširuje, že napríklad, keď chcete zadávať nejaký help pre používateľa, vy vôbec nemusíte definovať celý zoznam fráz, že prosím ťa, pomôž mi, alebo ako zistím toto a podobne, ale on už má nejakú množinu tých hlášok, ktoré očakávajú od používateľa, ktorá práve vyvolá tú pomoc. Takže ste odbremenení aspoň od takýchto nejakých základných úloh. Keď si pozrieme, ako vyzerá ten náš, čo som jej povedal, aby sa predstavila. To prostredie môže vyzerať v počiatku trochu chaoticky, ale veľmi primitívne. Ako som vravel, ten intent je iba nejaké meno v tom JSONe, ktoré sa bude poslať do toho tým HTTP protokolom. A toto sú tie sample utterances, čo sú nejaké frázy, ktorým práve vyvoláme to, aby bol poslaný takýto JSON s týmto intent nameom. Ako som ja vravel našej Alexe, že introduce yourself, tak spustila práve tento intent. Keby som chcel, aby stačilo povedať introduce, enter, hotovo. Uložím, funguje to. Čiže vravím, toto prostredie a GUIko pre to programovanie je veľmi interaktívne a fakt veľmi rýchlo dokážete spraviť zmeny na to vašou Alexou. Keď sa pozrieme na niečo to komplikovanejšie, ako sme sa rozprávali o tých farbách, tak dokážete si zadefinovať nejakú tú frázu, kde definujete, kde by mala Alexa v ktorých miestach očakávať nejaký ten atribút alebo parameter, ktorý má vyťahnuť z tej vašej frázy. Opäť raz, keď sa pozriete na tie farby, ja som si vybral nejakú built-in Amazonovú, kde oni definujú neskutočné množstvo rôznych množín takých bežných vecí, bez toho, aby ste to vy nejak museli riešiť a tým pádom ste zase odbremenení od vytvárania nejakých množín a veľkých nejakých zbierok dát. Opäť raz, môžeme definovať nejaké frázy, aké mi je to vyvolané a keby sme to chceli skrátiť, tak v tomto prípade sa stačí spýtať bez what is a Alexa na to odpovedá. Opäť raz hotovo, vybavené. To je všetko, čo treba spraviť. Potom treba samozrejme uložiť chvíľu, to trvá nejakú minútku, kým sa to nejak na pozadí rebuildne a potom to funguje. Keď sa pozrieme z tohto JSON editoru, tak všetko, čo sme teraz vlastne spravili, máme možnosť vidieť ako JSON a toto si môžete uložiť napríklad do Gitu a celé toto vaše rozhranie, nastavenie, ako to máte, dokážete potom automaticky nejaký spôsob načítať, už tam prekopírujete a fungujete. Dobre, takže máme spravený interakčný model a ideme teda kodiť.
Teraz je ten bod, kedy môžete využiť tú lambdu, alebo už akýkoľvek jazyk chcete. Keď použijete lambdu, tak lambda podporuje limitované v úvodzovkách množstvo jazykov, keďže podporuje všetky nejaké také populárne jazyky, čiže to Python, Java, .NET alebo Go. Samozrejme, ak by ste to chceli vyslovene robiť, ja neviem, v čomkoľvek, v assembleri alebo neviem čo, slobodne správte si vlastný server a implementáciu assemblerov kľudne. S tým, že potom musíte definovať tomu vášmu skillu endpoint, na ktorom nájde tento váš server, a už keď to máte hotové, tak môžete testovať. Poďme sa pozrieť, ako to reálne vyzerá. Teraz sa presunieme do AWS-ka, ktoré neviem, kto má aké skúsenosti s tým. Takto vyzerá AWS-ko a takto vyzerá to vstávané IDčko. Priamo v lambde. Vy dokážete priamo v tomto rozhraní programovať. Prosím vás, ten kód je tak veľmi nie zrovna asi optimálne spravený, ale to neriešme teraz. Celá tá moja aplikácia má, ja neviem, 130 riadkov. Čiže vyslovene je to práca so stringami a s ifmi. A akože samozrejme tá logika, teraz nevrajím, že tie enterprise aplikácie sú rovnako primitívne, ale pre ten nejaký spôsob, ako si ochytať túto technológiu, alebo ako sa začať pracovať s nejakým tým voice interfejsom, je to veľmi jednoduché. Dobre, takže kód môžeme písať priamo sem, alebo cez hociaké vaše IDčko a potom to iba uploadnúť do Lambdy, ktorá vám výsledne vygeneruje nejaké IDčko. Preto vravím, že to prepojenie Amazon je najjednoduchšie, pretože všetko, celá tá komunikácia prebieha desi na infraštruktúre na pozadí Amazonu a vy viac menej nemusíte skoro nič riešiť, lebo keď si pozriete, ako sa definuje ten endpoint Alexovi na vašu aplikáciu, tak je to iba nejaký zase iba nejaké IDčko. Čiže vôbec neriešite autentifikáciu, nejaké zabezpečenie a podobne, všetko rieši Amazon za vás na pozadí. Toto je na tom to také celkom rýchle a pekné, prečo som si aj ja vybral túto spojenie AWS Lambda a Alexi. A ako vidíte, dokonca oni máte možnosť si zadefinovať región, kde vám má odpovedať tá Lambda. To znamená, že dokážete tie latencie pre používateľa veľmi pekne skracovať, kedy to dokážete dať čo najbližšie k tomu sierovému používateľovi. Zase Amazon rieši všetko za vás na pozadí, on dokáže zistiť, na akom kontinente sa ten váš používateľ nachádza koncovi a podľa toho nejak robí ten routing requestov. Dobre, aplikáciu máme hotovú a keď sa pozrieme, ako majú správené testovacie prostredie, tak je to opäť raz veľmi pekne vymyslené. Takto vyzerá nejak testovacie prostredie priamo v tej developer konzole. Ide o to, že testovanie v tomto prípade, keď riešite hlas, nie je tak úplne jednoduché. Predsa len je iné robiť podľa mňa nejaké grafické vstupy od používateľov, hoci neviem, že to je nejaká jednoduchá robota, ale riešiť to, že ako to započuje tá Alexa, ako to preloží, to čo ten používateľ chce, je zase nejaký ďalší challenge, ktorý treba riešiť. Amazon v rámci portálu spravil takéto testovacie prostredie, kde dokážete priamo interagovať s tou Alexou. Teraz všetky tie call... To je presne to, čo som spúšťal z telefónu, kde vám priamo v tejto konzole vidíte aj tie requesty, ako vyzerajú. Čiže debugging je o to jednoduchší, keď vidíte input a output, ten JSON. Čiže v podstate máte veľmi silný tool aj na testing v rámci tohto celého balíčka, tohto developer portálu a určite to veľmi pomáha s tým, aby ste museli robiť nejaký troubleshooting. Potom samozrejme v rámci Amazonu ešte existuje niečo ako CloudWatch, kde vám automaticky loguje tá Lambda, všetko čo vykonávate, takže máte logging priamo na mieste a už záleží na to, ako si zadefinujete ten debugging, tak máte pomerne pekné nástroje na debugovanie alebo na investigáciu rôznych problémov, všetko v jednom balíku viac menej. No, aplikáciu máme hotovú a teraz máme možnosť robiť beta testing. Beta testing je v bete,
pretože ešte stále to nie je nejak používané, s tým, že Amazon poskytuje možnosť poskytnúť váš skill nejakej skupine používateľov, reálnych ľudí, ktorí to budú testovať. Ale myslím si, že toto už zadarmo nebude. Som o tom dosť presvedčený. A posledný krok, keď chcete ísť do produkcie, je dať váš skill certifikovať, čo znie o dosť desivejšie, ako je skutočnosť. V podstate certifikácia pozostáva z toho, že zadefinujete tomu nejaký obrázok, dáte popis pre používateľa a zaškrtnete, že to môžu používať aj deti a potom vám to Amazon nejak preletí a schváli a ste v produkcii. Samozrejme, do produkcie nemusíte ísť, všetky tie skille, čo som dneska ukazoval, vôbec nie sú v produkcii, sú v testovacej fáze, sú používateľné. Samozrejme iba na vašom zariadení, nedokážete niekomu inému ich distribuovať, ale ak sa s tým chcete hrať alebo používať to iba na domáce použitie, tak absolútne nemusíte riešiť už tento step. No a potom pre tých šťastných už môžete zarábať na tom, ako je viaceré možnosti, ako na tom zarobiť. Teraz ako taká novšia feature je in-skill purchases, kedy dokážete priamo cez Alexu nakupovať, nemusí to byť iba Amazon, dokážete to prepojiť s čímkoľvek a nakupovať tovar priamo cez Alexu, alebo zavesíte ten váš skill priamo do obchodu, kde si za to zapýtate nejaké peniaze a 70% ide vám do vrecka priamo, 30% si bere Amazon. Takisto majú nejak pravidelne rewards, kedy dajú vždy nejaký challenge na nejaký skill, kde sa môžete zapojiť a môžete vyhrať nejakých 10 alebo 100 tisíc dolárov a podobne. Každú chvíľu majú nejakú takúto súťaž. A ako som vravel, Amazon veľmi podporuje developerov a dokážete si požiadať o to, aby vás dotoval 100 dolárov mesačne, keď miniete ten váš free tier, čo je tých 1 000 000 kolov za mesiac, ak by ste náhodou minuli, tak dostanete ešte pravidelne 100 od Amazonu. Áno, samozrejme Amazon to využíva na to, aby trénoval svoju umelú inteligenciu, na to, že vám všetko dá zadarmo, ale opäť raz toto riešiť nebudeme, pretože je to fakt pekná technológia. Ako som vravel, podporované jazyky, je ich už celkom pekná zbierka. Vravím, stále dúfame v to, že tam dojde aspoň tá čeština, aby to aj pre našinca bolo nejakým spôsobom zaujímavé. Aj keď typujem, že horizont bude tak 10 plus rokov. Ďalšie také feature, ktoré má táto Alexa, teraz nedávno pomerne vydali Alexa Presentation Language, čo je nejaké gujkové rozhranie na práve to, takéto tabletové zobrazovanie, kedy dokážete si veľmi pekne spraviť nejaký ten user interface. Treba sa na to pozrieť, ak to niekoho zaujíma, pretože vravím, tá Alexa už je teraz aj prepojená s tým, že dokážete aj klikať nejakým spôsobom na to. Takisto dokáže si zachovať nejakú pamäť z predchádzajúceho rozhovoru, takže zase to o niečo viac ľudskejší pôsobí, že vás dokáže privítať alebo sa nejak vrátiť k tomu, čo ste predtým riešili. A vec, čo sa mi najviac páči, je práve ten Speech Synthetic Markup Language, kde dokážete pomocou XML-ka definovať rôzne zvukové efekty pre tú Alexu. A jednu vám aj ukážem, pustím. I want to tell you the secret. Čiže Alexa dokáže aj šepkať a robiť iné rôzne veci. Takže opäť raz to má nejak tak približiť tomu reálnemu reálnej ľudskej komunikácii. Ako som vravel, tie nástroje v AWS-ku sú rôzne, ich mnoho. Ak by ste mali záujem, kľudne sa o nich môžeme porozprávať. Vravím, robím s tým 5 dní v týždni, občas aj víkendy a noci. A viem k tomu povedať aj viac. Dobre, a už sa blížime v podstate k záveru a chcel by som teda nejak tak zhrnúť, že prečo sa mi to vlastne, prečo som si to vybral, prečo sa mi to páči. Ide o to, že celá tá technológia je fakt ľahká. Ono, neviem, či som vás presvedčil o tom, že je to fakt jednoduché, ale vravím, ak si na chvíľu sadnete k tomu rozhraniu v tom developer portáli, naučíte sa to vyklikať, si ten interakčný model, čo je fakt veľmi jednoduché, tak potom pracujete vyslovene iba so stringami. Veľmi mi to pripomína Lego, kedy vás absolútne nezaujíma, že to niekto v Dánsku tie kocky tlačil, kde si v továrni, ale vy máte hotový produkt, ktorý dokážete pospájať. A to je úžasné, že vy dokážete
s takým málom vedieť robiť s nejakými úplne latest technológiami. Dokážete si spraviť doma aplikáciu, ktorá s vami komunikuje, ktorá sa s vami rozpráva zadarmo, s dostupnými nástrojmi, nepotrebujete si nič kupovať. A Brian, toto je pre mňa niečo veľmi také fascinujúce a je to veľmi dostupné pre veľké množstvo ľudí. Povedal by som, že aj pre stredoškolákov napríklad môže byť cieľová skupina, kde fakt za tým nie je žiadna veľká mágia. Pravím, stačí vedieť pospájať správne veci dokopy a môžete vytvoriť veľmi, veľmi pekný nástroj, ktorý vám môže uľahčiť vašu robotu. A takisto dáva to odvahu podľa mňa experimentovať s inými technológiami. A myslím, že žijeme teraz v takej celkom peknej dobe, kedy fakt tie technológie, ľudia sa, tie firmy sa predbiehajú a pre nás to je ako veľký benefit to, že to je zadarmo a že máme fakt na dosah veľké veci. Dobre, to je tak zhruba všetko. Znova vravím, keby ste mali záujem sa porozprávať viac o cloudoch, tak úplne hoci kedy, kľudne ma kontaktujte, napíšte mi e-mail alebo LinkedIn alebo čokoľvek. Ak vás zaujala Alexa, takisto slobodne viem vám poradiť, ak by ste mali záujem riešiť Amazon alebo s vašim projektom do Amazonu, takisto není problém, viem vám s tým poradiť. Ak ste veľký enterprise, tak takisto není problém, naša firma robí poradenstvo aj pre takéto. Vždycky sa s vami veľmi rád porozprávam o cloudových technológiách a tým pádom vám ďakujem za vašu pozornosť. Ďakujeme Samovi. Super, už hovorím po slovensky. Takže, presunieme sa k otázkam. Ak by ste mohli zase cez Slido, dobre, submitovať otázky. Ja mám prvú. Hovoril si, že dajú sa priamo tieto skills submitovať do storu nejakého a potom si ich ľudia môžu kupovať. Ne? Kupujú si ich do týchto zariadení alebo si ich kupujú ako nejaký interface pre ich aplikáciu? Do tvojho Alexového účtu. Čiže ja to mám previazané napríklad na hardware, mám to v telefóne v jednom, druhom, treťom a je to o tom istom. Ten skill má všade potom. Čiže aj do telky sa zároveň kúpiš napríklad. Všade, kde máš svoj účet, tak je to previazané práve s tým tvojim účtom. OK. Dobre, dobre. Vieš nám poskytnúť nejaké príklady? Čo? Že ako sa na tomto dá zarábať? Nemyslím, akože, že jeden príklad si hovoril, že nakupovanie, vlastne, že prostredníctvom toho dokážeš potom nakupovať. Nejaké iné príklady, že akým spôsobom, prečo by ľudia za to platili a ako sa na tom dá? To máš to myslím ako, že prečo by ľudia platili za Androidové aplikácie, záleží, čo vymyslíš. No vieš? Áno, tieto príklady nejaké. Vieš čo, viem, že sú skilly napríklad, ktoré čítajú detskám rozprávky, ako sme si ukazovali, že dokáže to napodobne rôzne hlasy, tak je veľká knižnica rozprávok a tam je nejaký ten copyright, že tie sú platené, tie si musíš zaplatiť a máš tam fakt veľkú knižnicu rozprávok, napríklad. To je super, hej. Lebo ja som mal doma ten Google Home, to je konkurencia, hej. A tiež akože, dobre, tak vie mi to povedať teplotu, hej. Vie mi to povedať, aké bude počasie, vie mi to povedať, že neviem, nejaké noviny, hej, nejaký prehľad správ, ale akože stálo mi to doma na stole a že čo ďalej, ešte hudbu a to môžem púšťať, hej. A takže toto ma zaujímalo. Dobre, ľudia, otázky. Sorry. Poďme na to. Dobre. Co to zase nevidíte? Vypínam moderation. Approval. A budem to postupne. Good. Super. Takže, when I developed an Alexa skill 2 years ago, recognition of arbitrary words without a list of options sucked. Is it still so today? Môžem odpovedať aj, respektíve, položil to anglicky hovoriaci človek? Hej?
Okay. Vieš čo, Amazon to zlepšuje každú chvíľu, vravím, není to tak dávno, čo ani tej britskej angličtine nerozumela, treba to skúšať pravidelne, Amazon sa strašne hýbe dopredu, on každý deň release nejaké novinky a ani oni nedávajú nejaké release novci alebo čokoľvek k tomu, treba to skúšať a verím tomu, že už to ide lepšie, ja čo som si robil nejaké svoje vlastné skilly, tak nemal som problém s nejakým rozpoznávaním. Takže neviem ti až tak úplne odpovedať na to, ale zlepšujú to. Čím viac ľudí to používa, tým lepšie to oni trénujú na pozadí a každým dňom to je lepšie. A 2 roky sú fakt dlhá doba, takže myslím si, že tvoj experience by bol o dosť lepší teraz. Už majú sparsované asi aj tie slova, ktoré si vtedy hovoril. Dobre, a na základe čoho sa určuje, kto má aké práva pri volaní skillu? Práva typu... Neviem, či rozumiem presne otázke. Čiže napríklad pri tom nakupovaní, tak nechcem, aby mi napríklad detsko nakúpilo 20 kg čokolády, ale chcem, aby som ja mohol alebo nejaká. Aha. Je tam viacero možností, Alexa dokáže rozoznávať ľudí po hlase. Fakt? To je dobré. A teda máš viac ľudí a on to dokáže nejako... Neviem, či dokáže už viacero, ale dokáže si identifikovať svojho majiteľa po hlase. Aha. Dobre, dobre. Aspoň niečo. Dobre, takže šerovanie medzi rôznymi userami je podobná otázka. Čiže máš tam viacerých userov, hej, a ten mi povie, že zapni mi tento, zmaž mi tento počítač a zmaž mi... ako... Aha, jasné. Rozumiem. Áno, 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 áno. Zopakujem asi otázku, he? Nie, nevyhnutne, vieš, chceš zopakovať. Hej, čiže v prípade, že tam vkladaš len ten handle do toho API call, hej, akým spôsobom sú nejaké ACL-ka riešené pre rôzne handly? Ty priamo v tom main handleri tej Lambdy, ktorá sa ako prvá spúšťa, si môžeš kontrolovať, či to práve prišlo z tvojho IDčka, ktoré chceš. Čiže dokážeš tam robiť restriction priamo. Áno, áno, vyslovene iba IDčko tam dáš. Dobre. Spomínal si, že sa tomu venuješ viac ako 5 dní v týždni. Aké sú tvoje projekty? To nebolo myslené k Alexe, to bolo k AWS-ku. A moje projekty záleží. Moje voľnočasové projekty sú práve tieto Alexové napríklad, ale tých 5 dní v týždni sa venujem AWS-ku v robote, kde riešime nejaké aplikácie pre holandské banky. Čiže o tej produkcie sa treba reálne starať, robiť nejaký maintenance, automation, patching a podobne a využívať všetky tie fancy služby AWS a nech to pekne ide dokopy. Dobre, díky. Is getting a skill review really that easy? A ten skill, vlastne keď ho submitneš na certifikáciu, čo to je také jednoduché? Áno. Dobre, ale môžeš povedať ty. To takisto ako kedy, kedy si to skúšal? Niekto teda... Jaj. Opäť raz myslím si, že odpoveď bude úplne rovnaká. Treba to skúsiť znova, už by to malo byť lepšie. Už by to malo byť svižnejšie, lebo im sa to viac oplatí, keď to máš v produkcii, ako by ťa mali nejak blokovať. Ak to bude podobné ako v Google Play Store a Google Chrome Extension Store, tam to išlo veľmi ľahko, prakticky len čekno, že či... Asi záleží, koho vychytaš, no. Dobre, túto otázku môžeme skipnúť. To bude Alexa, to bude ďalšia služba od Amazonu, Alexa Face. Hej, Dobre. A je to Poly. Alexa je iba... Hej, Poly je ten hlas, hej. Alexa príma, Alexa je ucho, hej, a Poly je ten hlas. Áno, ak si chceš nájsť na Facebooku, tak hľadaj Poly. No. Dobre, open source alternatívy.
týmto technológiou? Nemám absolútne prehľad. Natural Language Processing, to je niečo v tejto téme a sú na to výskumy, stále akože to fičí, neviem tiež. Neviem, ja som sa akože Galaxy dostal úplne omylom, takže nevravím, že som si ju vybral nejakým strašným výskumom, čo je lepšie, čo horšie, ale bola prvá a celkom mi sadla, takže preto. A ono, existujú Natural Language Processing Enginy. Ide len o to, že kto vám to spustí, rozchodí a ten dataset na pozadí, čo je vlastne ten machine learningový dataset. No, to je vlastne najväčší problém. Google Assistant Compression. Nemám opäť raz skúsenosti, žiadne. Opäť raz rovnaká odpoveď. Pracujem s AWS-kom, chcel som sa pohrať s tou nejakou integráciou do AWS-ka. Keď raz budem veľký a budem mať čas na iné veci ako robotu, tak sa možno pozrieme aj na ostatné technológie. Teraz ešte len takto rýchlo. Keď spravím intent v English, a dá sa teda použiť v inom podporovanom jazyku? Aha, jasné, vieš, keď spravíš nejaký ten kód, ktorý je hej, napísaný pre angličtinu, tá lokalizácia je tam nejako lepšie podporovaná? Že vieš použiť rôzne... Vždycky, keď si dáš nejakú podporu nového jazyka, počkaj, aby som ti neklamal presne, tak ono ti to vytvorí pre každý jazyk samostatnú tú ten set, ten interakčný model. Čiže v podstate dokážeš pre každý jazyk mať iný interakčný model a aj tá integrácia teda s inými jazykmi je potom úplne v pohode, pretože definuješ inú množinu tých fráz práve v tom jazyku, v ktorom chceš komunikovať, takže je to akože v pohode. Není tam žiadny problém. Asi keď to nepíšeš cez ten interface v Amazon Lambda, ale napíšeš si reálny kód. No, tam v podstate ja, čo som robil skill, tak som to robil ako support pre všetky angličtiny a tiež som mal iba nejaký veľký JSON dataset so všetkými textami, ktoré sa majú čítať a tiež tam robím iba nejaké porovnávanie, že ak je takýto jazyk, tak zober túto množinu textov a použiť túto. Čiže používanie premenných. Takisto ako keď robíte s lokalizáciou textov. Dobre, can you show the analytics tab? What can you measure? Alebo... Zistíme malú chvíľu. Dobre, a medzi tým, aký je tvoj obľúbený Alexa skill? Spotify. Dobre. Dobre, ja ti zatiaľ to pretnem. Pravdu povedať, s tomuto ti asi nepoviem nejak extra viac, treba si to pozrieť. Sú to zase, vravím, Amazon je šialený, tam otvoríš si o týždeň neskôr tú konzolu a nájdeš tam nejaké nové tlačidlo, ktoré tam dovtedy nebolo a vidím, že toto ma tiež celkom prekvapilo teraz. Typujem, ako poznám AWS-ko, že tu budú zase iba nejaké metriky toho, že čo bolo volané, aký si mal sessiony, aké intenty boli volané, kto to volal akým spôsobom a dokážeš na toto nejakým spôsobom reagovať. Ale neviem ti to povedať z istotou, dokumentácia ti to určite potvrdí na istotu. Dobre. A ešte posledná otázka. Podporuje Alexa Hardware aj protokoly pre IoT, napríklad Z-Wave? Toto veru neviem. Neviem o tom sa odpovedať. Akože máme nejakého... Respektíve takto viem, že komunikuje s tými napríklad so žiarovkami cez Zigbee, ak to odpovedá aspoň časťou na tvoju otázku, čiže typujem, že tam budú nejaké protokoly pre IoT aj iné, ale viem, že to Zigbičko určite, dokonca aj ten jeden hardware, ktorý je taká väža, to najväčšia Alexa, tak ona má nejaký kontroler v sebe, ktorá bude nepodržať žiaden ďalší device a dokáže na to namapovať nejaké zariadenie hardwareové. Dobre, a keby niekto chcel ešte doplniť odpoveď z publika? Nie? Dobre. A super, takže asi myslím, že toto bola dosť vyčerpávajúca Q&A pre teba, takže ďakujeme ti veľmi pekne, Samo.